Musím povedať, že nie som sám, kto horekuje a zalamuje rukami nad stavom spoločnosti na Slovensku. Vidíme to všetci v každodennej komunikácii, či už medzi sebou navzájom osobne, alebo napríklad pri sledovaní a komentovaní príspevkov na sociálnych sieťach. Ľudia nadávajú na kadečo, od cien energií a potravín až po Európsku úniu, a nadávame si aj medzi sebou za zastávané názory. Normálne sa mi až veriť nechce, do akého bána a marazmu sme sa ako spoločnosť dostali. Reč nie je o politikoch, či je ten dobrý a onen zlý. Pozornosť treba upriamiť na do očí bijúci nedostatok kritického myslenia mnohých obyvateľov Slovenska. Všetko to má začiatok, ako inak, v škole. Nie nadarmo sa hovorí škola základ života. No a aký základ, taký život, to už tak logicky z tohto vyplýva. Kedysi za mojich mladých čias sme kriticky myslieť nemuseli. Vedúca úloha komunistickej strany bola zakotvená v vtedajšej ústave, spôsob žitia a myslenia bol jasne daný, ako aj triedny nepriateľ. A pretože sme neboli konfrontovaní s nejakými inými informáciami, život bol v podstate bezproblémový, lebo, ako sa vraví, čo oko nevidí, srdce neboli, obzvlášť ak ste dieťa. Dnes však sme konfrontovaní prívalom informácií z každej strany. Nefiltrované, surové, dnes už aj obohatené úpravami zo strany umelej inteligencie. Nie je divu, že ľudia, ktorým ten zdravý seliacký rozum chýba už na tej základnej úrovni, dokáže uveriť kadečomu a šíriť tak neskutočné bludy, že sa človek nestačí diviť. Príčinou tohto všetkého je, či sa nám to páči alebo nie, ani nie tak algoritmus mainstreamových sociálnych sietí, hoci aj ten má na tom svoj podiel viny. Najväčším vinníkom je v tomto prípade škola a školský systém. Tí z nás, ktorí majú doma nejaké to detvo nášho rodu navštevujúce základnú školu, mi iste za pravdu dajú. V dnešnom svete totiž stavať výučbu na memorovaní sa informácií, napríklad zemepisných, ktoré sú dostupné 2-3 klikmi v internetovom prehliadači, či memorovanie bez učenia súvislostí, napríklad dejepisných údajov, to je jednoducho nonsens. A to už nehovorím o memorovaní jazykovedných poučiek. Áno, znalosť rodnej reči je fajn, o tom sa nemusíme sporiť. Gramatiku skrátka ovládať treba. Ale stavať vedomosti na veciach, ako je znalosť funkcie prechodníka, čo si mimochodom pamätám dodnes maturitnej skúšky, a podobných teoretických vedomostí. Ako to napomôže uchádzačovi, dajme tomu, o zamestnanie? Ako dôležitá je takáto informácia pre bežný život občana? Ja vám to prezradím. Ak sa práve neuchádzate o miesto v jazykovednom ústave Slovenskej akadémie vied, je to pre vás absolútne nepodstatná informácia, spolu mnohými inými, len dokazujúca a zdôrazňujúca zastaralosť školského systému. Lebo za 30 plus rokov po páde železnej opony nebola vôľa niečo zásadne meniť. Čo si budeme hovoriť? Lepšie nechať veci tak, ako sú, lebo veď prečo vyžadovať od odborníkov v rôznych štátnych úradoch a inštitúciách nejaké kontinuálne vzdelávanie, pokrok a hlavne hmatateľné výsledky? Pardon, vlastne hmatateľné výsledky sú. Asi 20% Slovákov verí na plochú zem. Dodnes sa nájdú ľudia, ktorí popierajú, že Sovietsky zväz spolu s Nemeckom napadol v roku 1939 Poľsko. O masakre v Katyni ani nehovoriac. A okrem toho sa meníme na kukurice, a to s požehnaním oficiálnych vládnych kruhov a štátnych štruktúr. A preto, priatelia, sme tam, kde sme. Namiesto toho, aby sme aspoň nejako reagovali na potreby rýchlo sa rozvíjajúcej spoločnosti a hoci s omeškaním implementovali zlepšenia, stále tápeme dookola. Neschopní a hlavne neochotní meniť zažité pravidlá. Veď keď to bolo dobre nám, tak čo by mali ďalšie generácie vymýšľať? A tak stretávame ľudí, ktorí nemajú žiadnu potuchu o svete. Doslova žiadnu. Žiadne poznatky o tom, ako funguje súdny systém, ako funguje politický systém. Ľudia zľahčujú plytvanie štátnymi prostriedkami, obhajujú porušovanie zákona o slobodnom prístupe k informáciám, obhajujú preukázaných podvodníkov a kadejakých papalášov.
Svojím spôsobom to poukazuje na naše mentálne národné nastavenie, samozrejme. Ľudia sú ochotní tolerovať zlodejov, lebo v ich postavení by sa správali rovnako, ak nie horšie. To je však len ako podanie deky cestujúcemu na Titaniku, ktorý sa nedostal do záchranného člna. Deti neučíme finančnú gramotnosť, vlastne neučíme ich myslieť vôbec. Lebo ak deti myslia, veľa sa pýtajú. A my nechceme, aby sa deti pýtali, že páni politici a rôzni experti. Očakávať, že ich budú vzdelávať rodičia, keď mnohokrát chýba finančná gramotnosť a kritické myslenie aj im, je len prehadzovanie si zodpovednosti, kým spoločnosť kráča preukázateľne od 10 k 5. Nepoviem rozhodne nič nové. Hlupáci sa ovládajú najľahšie a čím menej ľudia do systému vidia, tým je pre tých, ktorí zhora ťahajú za nitky, lepšie. Ak však chceme túto našu spoločnosť zmeniť k lepšiemu, a to dúfam, chceme, ak nie všetci, tak aspoň väčšina z nás, treba si uvedomiť, že na prekonaných základoch, dnes zúfalo nepostačujúcich, sa to nedá.